Zapohneš, ja ti stopím. V kľude zapoj. Super, Peťo, super. Poď a ťahaj. Ťahaj, ťahaj. Nesprintuj, picho, čo nesprintuj. Pozor, trhne. Trhne. Poď, pekne ide. Dobrá. Čo, ja sa nechcem ani behať. Poď, vlážeš. Poď. Už je naspäť. Naspäť na podvozky. Poď, košík, poď. Stavica. Poď medzi nohy a poď. Nevadí, kľudne. Dobre. Poď. A ťahaj ho. Poťahni ho. Nohami pekne donútra. Nohami. Poď za krk. To je ono. Poď a ťahaj. Super, ide, Poď. super. Poď ideš. Tu si v polke, tak poď. Ťahaj. A poď von. Ešte jedno trhnutie asi von. A poďme, dávaj Dobre, hore. a pľasni ho. Chrbát, zadok, nohy. Pľasni ho tam. Nohy. Super, poď. No to nohu. No. Chce byť nohy dnukátko. Dobre. Dobre, utekaj. Poď. A poď ju. Kľudne to prehádzuj. Ako sme vonku zvykli, to dáš pohodičke. Poď. Poď. Tak pomôž si kľudne. Ešte raz, poď. Super, Poď naspäť. Poď. Už iba dvakrát, poď. Posledný krát. Poď ešte raz. Aspoň iba naklop, kopni do ja, poď. Poď ešte, poď rozľadovať. Hlavne sa vydýchaj. Všetky spoje. Toto dáš pohodičke, toto si zvládaš. Výborne. Druhej, tak? Druhý. A dolu. Tretí. Dolu. Je tam, dobre. Výborne, poď. Poď. Teraz to vydýchaj hlavne. Poď, pekné jadro si zrob. No a kotúľa, nevidie sama. Neboj sa, to za ti nerozpadne. Dýchaj. Poďme. Poď. Val. Poď si v polke. Už som aj nemal, da vieš, že to tak išiel. Lebo ja som vysoký, ja som veľmi... Poď to dáš, poď. Dobre. Pôjde. Čo tam dáš? Dobre. Spojka, dnuka. Dobre. A poďme. Naozaj, to sú také ešte vyšší. Ale má to svoje výhody. Poď. Poď, nech ide sama, poď. Poďme, nepočujem. To nevadí, sa ti nerozpadne, teraz ideš lepšie ako Poď, to je ono, poď, Val. Val, to je ono. Poď ešte trochu zrýchli, poď. To je ono, dýchaj, to je ono. Ešte. Neboj sa, to tam narveš. Super, Peťo. Dáš to. To je ono, dobre, hoď. Dobrá. Poď. To už ide. Ďalej. Dobrá, Poď. Poď a zabij ho. Na serca. A poď, niekto plieska, niekto búcha. Poď. Poď ideš, záver. Poďme, Peťo. 10. By do ňoho. Poďme. Ešte. Poď, sem sa, poď. Poď ešte. 20. Poďme. Poď ešte, poď. Dobre. Poď, behaj. Poď, je zatiaľ super, Peťo. Poď a tu záver. Poď, nech ma predbehneš, poďme. Poď, ťahaj nohy. Už len hore. Ťahaj nohy. Poď, musíš ma dobehnúť, Peťo, poďme. Poď. Poď, už posledné metre. Ťahaj. Už si polke kopca, už teraz hlavne nepúšťaj. Poď. Ako bereš. Už je tam, ko bereš. Poď ešte, poď. Posledné kroky, poď. Poď. Ako bereš, vaj sa.